Otvorili sme viacero tém, ktoré sú dôležité jednak pre politikov, ale aj pre podnikateľov a investorov, ktorí chcú prísť na Slovensko. Rozprávali sme sa aj o jadre, ktoré je dôležité už dnes, ale takisto sme veľa hovorili o tom, ako podporiť rozvoj obnoviteľných zdrojov na Slovensku, pretože máme mnoho legislatívnych prekážok, ale takisto aj prekážok, čo sa týka kapacity siete na Slovensku. Treba o tom rozprávať, pretože Slovensko môže prísť oveľa, ak napríklad investori nebudú sem chodiť práve kvôli tomu, že tu nemáme lacnú elektrinu. Hovorili sme o slovenskom a európskom kontexte obnoviteľných zdrojov energie. Pre ten kontext je kľúčové to, že tu máme environmentálne ciele a zároveň požiadavky na energetickú bezpečnosť. Diskusie ukázali, že na to, aby sme vedeli využívať viac obnoviteľných zdrojov, bude potrebné toho urobiť viac. Bude potrebné adaptovať siete, posilniť flexibilitu, posilniť kapacity akumulácie. Už tradične sa začínalo pohľadom na legislatívu, porovnaním s slovenskej legislatívy s európskou legislatívou. Priniesli sme pohľad na praktickú implementáciu obnoviteľných zdrojov energie, inovácie. Rozoberala sa digitalizácia v energetike. Poprvýkrát sme priniesli tému ženy v energetike a pohľad na bezpečnosť fotovoltických inštalácií. V rámci nášho bloku sme sa venovali digitalizácii slovenskej energetiky. Zistili sme, že energetika sa mení, pozývajú sa na trh noví koncoví odberatelia, sú to noví hráči a zistili sme, že tá digitalizácia je zanedbaná práve týmto smerom. Bude si to vyžadovať ešte veľa štandardizácie. Obsahom tohtoročnej prednášky konferencie SAPI bolo práve systém energetického manažmentu. Snažili sme sa priniesť práve tému tých home energy management systémov, to znamená v domovej sfére, kde sme sa snažili poukázať na komplexné systémové riešenia namiesto jednotlivých produktov. Prišli sme s tým, že je alarmujúce, že nestíhame cieľ 2 stupne globálnej priemernej teploty. Práve tie rôzne ďalšie dopady pri navýšení tohto cieľa nám hrozia a práve preto sme prišli s riešeniami, ktoré by mohli dopomôcť, aby sme dokázali zvrátiť tento jav a znížiť globálnu priemernú teplotu. A tie riešenia sú práve komplexné systémové riešenia namiesto jednotlivých iba produktov, ktoré nie sú medzi sebou poprepájané. V prvom rade sme radi, že sme mohli na tejto konferencii odprezentovať naše produkty, naše výrobky, ktoré pozostávajú z batériových úložísk, nabíjačiek elektromobilov a najnovšie výrobky, ktoré sme prvýkrát predstavili vôbec na svete, veterné turbíny naše, čiže komplexné riešenia, kombinácia fotovoltiky s vetrom a následne vlastne získavame podstatné širšie spektrum využitia obnoviteľných zdrojov pre lokálne zdroje alebo pre domácnosti. Naše systémy sú postavené na filozofii fotovoltika, vietor, tak, aby sme dosiahli s batériovým krátkodobý zdroj energie a vlastne z prebytky budeme využívať na vodík na to, aby sme získali dlhodobé úložisko energie, tak, aby sme v konečnom dôsledku postavili celý ten Infinity systém, ktorý vám zaručí komplexnú energetickú sebestačnosť a uhlíkovú neutralitu. Ženy v energetike dneska prilákali naozaj veľmi silnú účasť a veľký záujem zo strany účastníkov SAPI konferencie. Veľmi sa tomu tešíme, že prišli a vypočuli si, ako vnímame rozvoj energetiky na Slovensku našimi očami. Mali sme naozaj rekordnú účasť a očakávame vzhľadom na to, ako sa aj ten trh rozvíja, vidíme tie trendy, ktoré nás čakajú do budúcnosti, že na budúci rok tu privítame ešte viac ľudí.